Dobrý deň. Dobrý deň. Dneska máme pre vás pripravenú špeciálnu tému a sú to smartfóny od spoločnosti Gigabyte. Ja som povedal, že budem mať úvodné slovo, tak chcem povedať asi toľko. To asi pred 3 rokmi som bol vo výrobni Gigabyte, ktorá sa volá Nanping. A okrem toho, že tam vyrábajú základné dosky grafiky, tak som videl notebooky. A notebooky Gigabyte sme naozaj mali, ale aj smartfóny. Takže spoločnosť Gigabyte naozaj robí smartfóny. V tej dobe to bol ale OEM výrobca, to znamená, že vyrábal telefóny, ale mali označenie iného výrobcu, ako bol skutočný. To je úplne normálne dneska. Joži, ty si evangelista u nás Gigabyte mobilných telefónov, takže toto je model, ktorý sa volá G-Smart Maya M1. Správne. Toho máme dve ďalšie a ty si ho používal ako normálny primárny smartfón alebo telefón u teba, tak počúvame tvoje skúsenosti, príhody s používaním. To G-Smart prišiel na Slovensko a začal sa to naplno predávať. Máme tu tri modely. A štvorpalcové Rio R1, 4,3-palcové GS202 a 4,5-palcová Maya M1. Zatiaľ sú v ponuke tieto tri u slovenského distribútora, budú pribúdať, pribúdajú príslušenstvo, farebné kryty atď. A podľa mňa spoločným menovateľom všetkých týchto troch zariadení a celkovo značky G-Smart na Slovensku bude to, že tie telefóny budú a smartfóny budú orientované hlavne cenovo. A druhým spoločným menovateľom, že všetky sú dvojsim kartové. To znamená, to určené presne pre tých ľudí, ktorí chcú nahradiť dva telefóny jedným, nechce sa im mať dve nabíjačky, mať dva telefóny neustále nosiť so sebou, ale dať to všetko nechať splynúť do jedného a pritom nevyhodiť za to veľa peňazí. Tieto telefóny sa cenovo pohybujú niekde od 150 do 250 eur. A ten najväčší 4,5 palcový, ktorý si dneska predstavíme, postupne si predstavíme v iných recenziách všetky tri, tak tento najväčší stojí 249 eur s daňou, čo si myslím, že na dvojsim kartový telefón s plnou funkcionalitou dobre vybaveného smartfónu je príjemná cena. No predtým, ako začneme popisovať tie technické parametry, aby som mal základnú otázku. Servis. Ako je to so servisom? Servis. Takže nie je to tak, že by to bola nejaká low-endová značka, ktorá by nám to chcela vymeniť kus za kus. Je tu normálne servis v spoločnosti VSP Data. Keď sa čokoľvek s tým telefónom stane, teda samozrejme nemalo by sa, tak príde preto kuriér, opravia nám telefón a kuriér mi ho zase dovezie znova. Funguje to, je to rovnaký servis, ktorý servisuje iné značky mobilných telefónov. Takže toto máme pre slovenský trh vyriešené. Dobre. Kto je tým distribútorom a ako sa dozvieme ďalšie informácie? Aká je webová stránka, kde by som mohol viacej o tom zistiť? Distribútorom na Slovensku je spoločnosť, teda exkluzívnym distribútorom je spoločnosť Asbiz.sk. A oficiálna stránka je gsmartgigabyte.cn.com, ale toto si vôbec netreba pamätať, stačí nabehnúť na Facebook a dať si vyhľadať G-Smart Slovakia a prostredníctvom Facebooku bude značka G-Smart komunikovať so svojimi fanúšikmi a používateľmi. Na prvý pohľad to vyzerá dobre, to znamená zaistený servis. Myslím si, že tá kvalita spracovania, to čo vidím tu za tých pár sekúnd, tak to vyzerá dosť dobre. Aj displej vyzerá fajn, jasné, že ak sa niekto chce presadiť a není to cez operátorov, to znamená operátorov slovenských, tak tá dvojsimková vec určite musí tam byť, pretože operátori veľmi nemajú radi dvojsimkové telefóny, takže ak máte dve karty, toto riešenie bude super. Tak, pravda, operátori to nemajú radi, ale používateľe to radi majú. Ostatné dva telefóny odkladáme bokom a poďme sa pozrieť teda na Maya. Maya M1 je aktuálne najväčší v ponuke G-Smart, je to 4,5 palcový telefón a podľa mňa veľmi, veľmi výhodná vec, je to telefón s IPS panelom. To znamená, keď sa na to pozerám z hora, z boku, zľava, zprava, ten obraz je stále veľmi dobrý, možno mierna nevýhoda na slnečnom svetle, ale ktorý telefón sa nehodí na slnečnom svetle? To si presne povedal v minulom videu, každý smartfónom má problémy na priamom slnečnom svetle, tak, je to tak. Na druhej strane, treba to spomenúť, proste na slnku sa mnoho telefónov používať veľmi nedá. Každopádne na bežné používanie tento telefón má krásne farby a čo mne sa páči. A napriek tomu, že možno v počítači tie fotky nevyzerajú tak dokonale, na tom telefóne vyzerajú tak ako si to predstavujem, teda tie farby sú živé a síte a podľa mňa veľa ľudí pozerá fotky iba na telefóne, takže v tomto nevidím najmenší problém. Dobre, ako poznáme, že sú tam dve simky? Za prvé môžeme si otvoriť kryt displeja a pozrieť sa, ale o mnoho jednoduchšie je pozrieť si horný stavový riadok, kde sú dve informácie o sile signálu a potom samozrejme v nastaveniach v SIM manažmente. Máme k dispozícii nejaké farebné rozlíšenie. Už hneď pri prvom spustení sa nás systém spýta, ako chceme tie SIM karty označiť, či si chceme premenovať kvôli jednoduchšiemu použitiu, prípadne ktoré typy akcií bude obsluhovať ktorá SIM karta. Štandardne máme nastavenú vždy prvú SIM kartu, že obsluhuje všetky, samozrejme môžeme hlasové hovory, video hovory, správy,
a dáta si nastaviť primárne tak, aby išli cez inú SIM kartu, ale napríklad aj počas volania sa dá potom zmeniť. Ak chcem zrazu zavolať cez druhú SIM kartu, ale na tým mám nastavenú cez prvú, volám, hore kliknem jednu malú ikonku, zmením a volám cez druhú. Takže všetko funguje v tomto prípade tak, ako má ten SIM management a Android je na to veľmi dobre pripravený. Ja by som používal hlavne tú dátovú oddelenosť, pretože jeden telefón mám na telefónu a nie na druhom mám taký lepší dátový program, takže to by bolo pre mňa super. Ja si myslím, že veľa ľudí to presne takto bude chcieť používať. Bežná otázka, koľko vydrží na baterku? Ako klasický iný telefón, asi jeden deň. A myslím si, že dneska ako každému smartfónu, ktorý má štvor a viacpalcový displej, si jednoducho treba prikúpiť nabíjačku do auta. Stojí to naozaj pár euro, ale keď som sa snažil bez toho, ráno ako som zobral telefón z nabíjačky, tak večer niekedy o polnoci ho klasicky dávam vždy na nabíjačku. Že tam nejakých 15-20% bolo, ale raz za deň a pol, myslím si, že aj túto máju treba nabíjať. Môžeme to teda otvoriť, aby sme videli, ako to vyzerá znútra? Môžeme to samozrejme otvoriť, nemáme s tým najmenší problém, takže poďme sa pozrieť do vnútornosti. Fajn. Nenájdeme tu nič špeciálne, to úplne klasický smartfón, dve šachty na SIM kartu, microSD karta, v balení nie je žiadna, ale maximálna kapacita je 32 giga, ktorá rozšíruje vlastne vnútornú 4-gigovú pamäť. Myslím si, že každý používateľ ju bude potrebovať, pretože z tej 4-gigovej je pre používateľ bežne k dispozícii asi 1,5 GB. Tá microSD karta sa zíde. Áno, sú to klasické SIM karty, nie microSIM tu. Ak už aj máte microSIM kartu, tak ten adapter na bežnú SIM kartu stojí, myslím, 20 centov. No, takže klasická otázka, ako je to s fotografovaním? Pretože smartfón je taký ideálny fotoaparát, vždycky ho máme vo vrecku, môžeme si odfotiť a dať na Facebook a to dneska ľudia chcú. Tak, treba povedať, že ak tie fotky prenesem do počítača, tak vyzerajú priemerne. Ak ich prenesem na Facebook, prípadne ich zdieľam, mám ich menšom rozlišení, trocha si ich upravím, pozerám ich na telefóne, vyzerajú úplne v poriadku. Nie je to fotomobil, ani sa to nechatvári ako fotomobil. Má to však 8 megapixelový fotoaparát a možno mierna škoda, že mu chýba samostatná spúšť fotoaparátu, pretože má niekoľko zaujímavých funkcií. V prvom rade je to tzv. Sweep panoráma, to znamená odfotím, teda spustím panorámu iba otočením a automaticky mi to ten fotoaparát spojí do jednej výslednej fotografie. Potom sa mi páčia dve ďalšie funkcie, ak rád fotím šport a ja teda rád športujem, tak stačí, keď držím tlačidlo spúšte a môžeme si to ukázať samozrejme. Fotoaparát mi vytvorí maximálne 40 snímok takto za sebou, to znamená, nemusím čakať na ten správny moment, proste držím a potom si z výsledných aktuálnych 29 snímok vyberiem to, čo sa mi páči. Napríklad len jednu, hej? Napríklad len jednu, zvyšne môžem zahodiť. Uh-huh. Čo sa mi páči ďalej je, že počas nahrávania videa môžem vytvárať fotografie. Dobre. To znamená, počas videa v plnom rozlíšení jednoducho, opäť si to môžeme ukázať, spustím nahrávanie videa, takže spúšťam našu kameru. A tu vidím dole tlačidlo fotoaparátu, to znamená počas nahrávania videa spravím snímok a ten je v plnom rozlíšení. Toto sa mi veľmi páči, pretože ľudia nemusia mať jednu vec na nahrávanie videa, druhú na fotenie, viem to spraviť naraz. Takže z tohto pohľadu fajn, je to taký dvojletkový blesk, myslím si, že tu nemáme veľmi čo vyčítať. Mne sa to celkom páči, vyzerá zaujímavo. Displej je dostatočne veľký a videl som, že naozaj z rôznych uhlov pohľadu to vyzerá fajn. Takže v našom predstavení zatiaľ celkom pekný šampión pre vás, ak chcete dvojsimkový telefón. Gigabyte G-Smart Maya M1. Správne a v ďalších dvoch reláciách sa pozrieme na ďalšie dva kúsky od G-Smartu. A aby sme nezabudli... Súťaž. Presne o všetky tieto tri telefóny budeme súťažiť. My si nenecháme pre seba, ani ich nevrátime distribútorovi. To znamená to video, ktoré ste práve teraz našli na Facebooku. Stačí sa pozrieť na tú otázočku, respektíve to, čo máte spraviť, aby ste ho mohli vyhrať. Takže dvojsimkartový telefón svižný s Androidom od G-Smartu Maya M1 v hodnote 250 eur môže byť váš a stačí vám na to jeden klik. Konkrétne tento kus, necháme si ho. Presne bude tak. Pre vás. Ďakujem pekne za sledovanie tohto videa, tešíme sa na budúce. Máte sa krásne, dovidenia. Ahojte.